vnikla cez lebku, tá ďalto. Vyletila spodnou čelusťou do stehna a tam aj zostala. Páchateľom bol buď nejaký aniel neviditeľný. Bum! Alebo niekto z prítomných. Ruka? Aký motív by mal ten váš neviditeľný aniel s krídlami? Áno? Lenka? Bol to ten neviditeľný aniel s krídlami? Prosím? Lenka! Lenka, pozrite si holasov záznam v kaviarni v čase vraždy! To znie ako... Áno, strieľajú po mne, pozrite si ten záznam! Ja! Už to pozerám. Po skvelé aktorov! Rukopíše na počítači! Moment, hľadám to. Ľavou. Skryte sa! Ale on je pravák, čo robí pravou? Hrá sa na mobile. Nie, riadi dron, na ktorom je pištol! Takže on to celý iba narafičil, aby mal alibi? Filip, kde ste teraz? Na univerzite, a dosť by ma potešilo, keby ste sa tu zastavili! Sleduj ho. Robím, čo môžem. Do riti. Čo je? Strácam signál. Ideme za ním. Chcete ma zabiť osobne? Keď zlyhá technika, musí nastúpiť ľudská sila. Ale Hilšera ste zabili touto hračkou, že? Potom ste to hodili na jeho ženu. Super. Vyriešil som celý prípad. Avšak! Neurčitý je mi v heisenbergovskom zmysle slova spôsob likvidácie jeho ženy. Prosím vás, nepošlite ma do hrobu nevedomého. Jednoducho sme hackli počítač v jej aute, posielal dáta do poisťovne, aby dostala nejaký stupidný bonus. Napichnúť sa naň bola tým pádom hračka. Už ho zabije. Už viete, ako zamaskujete moju smrť? Čo keby ste ma zamestnali? Ja by som mohol byť váš mozog a vy by ste len inkasovali peniaze. Vy už ste nás naučili dosť, pán profesor. Dokonca aj tento dron používal váš algoritmus. Áno, to je osud nás vedcov. Ani môj prapradedo netušil, že vďaka jeho teórii niekto vyrobí atomovú bombu. Že on ju prežil. A vy zomriete. A to nie je teória, ale fakt. A toto je tiež fakt. A vaša inteligentná chladnička vám odkazuje, že sa môžete tešiť na chladok. Áno! Nikdy by som neveril, že fyzické násilie mi bude spôsobovať takú radosť. V mene slovenskej polície ste zatknutí. Ďakujem. Za malo. Za odmenu by ste mi mohli povedať, kde je môj syn.